Dobrý deň, dovolte, aby som sa predstavila. Volám sa Barbora Rampáčková, vyštudovala som psychológiu na Masarykovej univerzite v Brne a mám za sebou 8 rokov praxe ako poradenský psychológ. Zároveň sa vzdelávam v terapeutickom výcviku. Vo svojej praxi sa stretávam s ľuďmi, ktorí sa dostali do nejakej zložitej životnej situácie a nevedia ako ďalej. V dôsledku toho potom zažívajú strach, smútok, vyčerpanie. Mám skúsenosť, že v dnešnej dobe všetci veľa rozprávajú, ale málo kto skutočne počúva. Práve terapia môže byť tým priestorom, kde môžete slobodne hovoriť o tom, čo sa vám deje, čo prežívate a váš príbeh je plne vypočutý. Zároveň verím, že každý z nás je expertom na svoj život a vnútri najlepšie vie, aké riešenia sú pre ňoho dobré. Práve rozhovorom s terapeutom je možné tieto riešenia objaviť. Ak aj vy momentálne prežívate náročnú situáciu, budem rada, ak sa ozvete a teším sa na stretnutie s vami.